Takže čo ste ľudia, vítajte u vlogu číslo 1, ktoré sa bude zaujímať trošku na iné veci. Takže to nebude zabava, ako bude napríklad vlog 2 alebo vlog 3, ako to natáčajú iní, ale bude to trošku ako, aby ste ma len takto videli proste, že nevyzerám nejak strašne. A no bude to vlastne takto. Tento vlog bude trošku kratší a bude sa sústreďovať na, ako poviem aj moje informácie, také ako meno a také. Priezvisko vraviť nebudem, budem vraviť len meno a poviem vám aj niečo o sebe, nejaký životopis, ktorý by som písal niekde do piče. Niekde keby som išiel na nejakú stáž alebo do práce, tak vám poviem životopis, ktorý by som napísal, ale to zase nie, to nie. No takže ja vám takto poviem skrátka, že moje meno je Martin. Češi ma môžu volať Martin, ak budete chcieť. Keďže som zo Slovenska, takže Martin nie je slovenské meno, je to české, ale pointa je tá istá. Martin. To je to isté, len je to v inom jazyku. Martin je v češtine, Martin je v slovenčine. To je vlastne to len to je zmenené na tia. Ale to trošku nezaujímam. Tu ďalšiu vec, ktorú by som chcel povedať, môj vek mám 17. Mal som pred 2 týždňami 17. Narodeniny mám 21. maja 1995. Dobre, povedal som si dátum narodenia do etera, ale nevám. Takže ja som 21.5.1996, teda 95. Moja segra je 96, presne mi to mýli. A neviem, čo by som tak ešte povedal, no. Tak môžete si všimnúť, že nemám nejaké, čo ja viem, nejaké zelené za zadkom, ako to majú ostatní ľudia. Vlastne je tu normálna záhrada, ako ste si mohli povšimnúť v tom predošlom videu. A to je asi všetko, čo by som chcel povedať. Ďalšia informácia je to, že bývam v Anglicku. To som už asi vravel. Ale keby som to nevravil, tak proste vravím to ešte tu. Že bývam v Anglicku, v Londýne, čo je hlavný štát Anglicka. Presnú adresu nebudem vraviť. Vravím len Londýn v Anglicku. Ale mám taký pocit, že pôjdem asi do Francúzska. Keďže hovorím po francúzsky. Bonjour, monsieur, Merci. To vy to asi poznať nebudete, ale ja to poznám a to je dôležité. A pointa je, že som tu, ale možno, pôjdem za nejaký čas pôjdem do Francúzska, keďže moja frajerka je v Anglicku, teda vo Francúzsku. Ale tak poviem to takto, že buď pôjde ona sem, alebo ja pôjdem tam, to ešte neviem. To sa ešte budem musieť dohodnúť, keďže ona má 17, kde má 17, takže ho sme ako keby dospeli a môžeme rozkazovať proste, ako dovršíte 16 rokov tu v Anglicku alebo vo Francúzsku, tak ste ako na Slovensku, keď dovršíte 18. Len tu to majú trošku prísnejšie, no. Nemôžete jazdiť na aute, pokiaľ nemáte 20. To je ten rozdiel medzi Anglickom. Takže aj keby ste dospeli 18 rokov na Slovensku, urobíte si licenciu na Slovensku, tak pokiaľ prídete sem, tak pokiaľ nebudete mať 20 rokov, tak sem tu jazdiť nemôžete, tak tu poviem. A čo som ešte nepovedal? Povedal som, že mám fejku, povedal som vek, informácie. Čo som ešte chcel? Jasne, chcem povedať, že ak by niekto mal odvahu si ma pridať na Skype alebo na Facebooku, tak vravím teraz, že môj Skype, že na Skype hľadáte Minecrafter, MINCRAFTR, a na Facebooku hľadáte Martin Parker. Na Martin Parker nie je moje meno, Parker nie som Spider-Man, ale nevadí. A ako som určite som Martin, len priezvisko mám zmenené a vlastne všetko na Facebooku, všetky tie informácie
pretože tam ani nemám fotku, proste dajte len Martin Medzara Parker a ukáže sa vám tam nejaký taký chlap, ktorý vlastne ako keby sa uhýňa k teda ako keby strelbe. To je moja fotka, taký je Scott, taký je ako keby, neviem v akej postave, tam proste sa nejakým murom a sa bráni sa pred strelou, takú fotku tam mám. A vlastne tie informácie, skade pochádzam a také, na Facebooku sú skreslené, aby ma nikto nemohol nájsť. Aj vek tam je skreslený, podľa Facebooku mám 21 rokov. To nerieštem. Ja som tam všetko skreslil, aby to nemohli nejak nikto využiť. Aj to, že som študoval na Oxforde, to nie je pravda. Ale práve za chvíľku škola končí. A na budúci rok v septembri začínam na... Ja vám to poviem potichšie. Ja začínam na Harvardskej univerzite v Londýne. Harvard! Takže ste to počuli? Harvard. A vlastne Harvard je celkom dobrá univerzita pre matematiku a také. Oxford sa zaujíma o jazyky. Nie tým spôsobom, ako si myslíte. Takže, to je asi všetko, že by som chcel povedať. Mám dosť veľké vlasy, pôjde to asi dole, budem vyzerať ako kokot. A ešte niečo by som chcel povedať, že tieto vlogy budú mať aj trošku inú cenu, než že budú smiešne. Bude to také vlog a informačka, plus nejaké smiešné video, čo sa ako keby stane na záhrade, alebo proste keď sa tu bude kosiť alebo niečo robiť, tak ja proste niečo z toho natočím a potom to dám na YouTube. Proste to bude jedno. Aby to bolo také iné. Ako toto. Toto bude smiešne. Vilko. Poď. Padneš, no, poď. Takže to bude asi všetko, čo by som chcel povedať z tohto. A takže ešte vám takto zakreslím na mňa. Jasne, to je všetko. Takže čo ste teda? Skončili sme vlog číslo 1 a dúfam, že aj môj kolega bude robiť vlogy, ako robím ja. Keďže ja som už jeden urobil, tak môže aj on. No Vilko, poď. Lebo hneď bude smiešné video na YouTube, poď. Sa tam skočíš z toho rebríku. Poď. Jasne, ja to ešte ukončím. A ja ešte sa ozvem s druhou informačkou, aj s kamošom. A to bude asi tak všetko, čo by sme tak mohli urobiť. Takže zatiaľ čuste a prajem vám dobrý deň. Pekný deň. Nie dobrý, pekný deň. Čuste.